Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu by som vám chcel povedať, že stále sa mi nič nedarí a mám iba problémy, aj teraz zdravotné. Ma preháňa nejak a mám aj krv vlastne, keď som na večku. Mám veľa vlastne problémov. To mám vlastne nejaké tlačivo, čo vlastne nemám účet, keďže mi ho zrušili za omeškané pohľadávky. Toto je už staré, toto bolo v roku, vlastne za rok 23.5.2011. Vlastne už je to 12 rokov staré. Toto tlačivo, čo mi poslali do Slovenskej sporiteľny, čo som mal účet. Ústredie Tomasíková 48, Slovenská sporiteľná AS. Sporozíro Euro 26, pohľadávka, upozorenie na omeškanie, K 23.5.2011 sme evidovali voči vám omeškanú sumu v celkovej výške 0,56 eur do 5 dní. To je staré, hovorím, rok 2011. Tento list nie je upomienkou s poplatnenou v zmysle zadobníka poplatkov a náhrad Slovenskej sporiteľny. Do mňa si stále robia ľudia len srandu. Tak to by asi bolo všetko, aj tak moje videá nikoho nezaujímajú a všetci si zo mňa len srandu robia aj s takým balíkom, čo mi posledne poslali. Ale ďakujem aspoň za komentáre a za odbery a majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem.